Sebevražda, sebevražda. Nikdy nevieš, čo sa stane, keď miluješ osobu, ktorá ťa nechala. Aby si vedel, ako veľmi ťa sakra podviedla, čo urobila. A preto ťa nechala. Otázka je, prečo ma vlastne nechala. Veď som jej robil oporu stále, keď sa niečo stalo. To vám chcem povedať, prečo práve. Bol som taký dobrý a ona mi vrazí. 3 mesiace spolu, nič sa nestalo. Ešte mi povie, prečo som taký dobrý. 3 mesiace v píde, na to tmáko a nič sa nedeje. Stále som dúfal, že bude pri mne klam, čo všetci poznáme. Tvári sa ako a pritom klope na dvere, že ju to mrzí, že nevedela, čo má robiť. Tak som jej povedal, že to môžem vyriešiť. Ona žiaľ mala frajera, ktorý vyzeral ako opica. Tak si vravím, urobím si sebevraždu a bude dobre. Ale ona povedala, že je vo mne kúsok nádeje. Tá nádej bola vtedy, keď sme spolu boli. Žiaľ, bol som zamilovaný do inej osoby, ktorá ma tiež podviedla. Tak plačem ako dieťa, ktoré už na lásku neverí až do konca života. Buďte radi za lásku, ktorú máte, ale ak ju nemáte, nebojte sa, všetko bude dobré. Stačí kúsok nádeje. Pýtam sa ťa znova, prečo si ma podviedla. Pýtam sa ťa znova, prečo si ma podviedla. Lebo nevedela, čo má robiť, tak som si zapálil cigo a celý život odkopol. Chcem si o tom pohovoriť, prečo si ma vôbec podviedla. Plačem nad fotkami, nedokážeš si to predstaviť. Áno, zostal som sám, po 3 mesiacoch zase sám. Vážte si svoju lásku v živote, lebo o ňu rýchlo prídete. Temné noci, temné sny, Snívam o nej ako o pomoci. Nikdy nevieš, čo sa stane, keď lásku zachváti tma.